No, šéf, tak si to ja pamätám za mňa. Aké sú vaše pocity pred začiatkom relácie? Veľmi príjemné, teším sa. Máte pripravené nejaké eso v rukáve na svojho protikandidáta? Nemám v sebe menší dôvod. Ďakujem veľmi pekne. Prosím. Príjemný, dobrý večer všetkým. Ja neviem, čo to mám kráčať. Ešte nemusíte. Čo poviete? Študenti si zásadne sadajú do zadných radov a ja vždy musím povedať, poďte dopredu, nebojte sa ma. Mne sa tu páči, ja už im rozumiem. Mám ísť dopredu. Nie. Minúta. Áno, dáte ma na kraj a potom tu na... Necúvaj, práve, necúvaj. Prezidentská kampaň bola nudná a kandidáti ničím nezaujali, keďže na seba neútočili. Aspoň také bolo hodnotenie prezidentskej kampane pred prvým kolom prezidentských volieb. No karta sa obrátila, keď do hry vstúpila maďarská karta. Začína sa pravidelná relácia v politike, prvý prezidentský duel. Dobrý večer, vítajte pri jeho sledovaní. A otázka znie, či by teda cirkev mala uvádzať politiky a otázka... Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovolte, pardon. Ďakujem veľmi pekne. Boli ste výborné publikum, naozaj. Tiež by sa všetci takto správali. Vy mi nedávate. S vašim názvom súhlasím. Ja mám tu svoj. Dovidenia. Nikol, ideš si. Neuveriteľné. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Počkajte, ja aj tak To je už na široko, nie? Ja s tým nemám problém. Jeden mladý muž si ma problém, tak nebuďte v závere. Odmietol mi podať ruku. Vážne. Marek, kde je Marek Trubač? Tu je Marek.